Čaute ľudia, ja som Chlebík 1, 2, 3 a dneska sme dosiahli tých 50 dodoberateľov. Strašne moc vám ďakujem, kámo, konečne, to bol tak super pocit. Ďalší hit bude 100, pozrite, všetko toto sme si prešli z tých 100 do 50 odoberateľov. Všetko toto som natočil. Kámo, toľko vecí. Aj veľmi vám ďakujem za podporu tohto videa. 28 lajkov, ako som spokojný s tým jak nič. Fakt, veľmi vám aj za toto ďakujem. Aj za ohlas pri Čipkovi, ktorý mi zomrel. Za všetky tieto tu videá. Za veľké ohlasy pri Rocket League. A ináč napíšte mi, či ešte chcete ďalšie videá. Alebo čo mám začať. Všetky tieto veci. Tuto som mal len 20. Pozrite, tuto som mal 20 odoberateľov. A teraz mám 50. Fakt dík.